ono by to prešlo, ale mne nič iné okrem tej hudby nešlo. Ja som bol rád, že som spravil matematiku jakž takž. A to tak, tak ja som nemal na výber. No. To my všetci tu, jak si mozgové trasty. Prečo človek ide študovať vysokú školu múzických umení? No, lebo na matfís prosto by to nedalo. Presne neznevažujem, tak. Ale mnohí to tak hovoria. Či dala by si aj matfís? Ale však ja som už hovorila, že ja niekedy mám problém a musím si dať ruky za chrbát a počítať si na prstoch. Každý... Ježiši, to som zas podhodila, čo? To jasné. To už senili tu ti pripíšu. Že to máš v krvi, môžem týkať mimochodom, no som áno, začal. Áno, samozrejme.